Nachádzame sa na Olbrachtovej ulici v Bratislave. Znovu na Olbrachtovej si mal povedať. Vlastne znovu na Olbrachtovej ulici. Od roku 2015, kedy sme tu boli kvôli prvej cene z národného preteku Gota. Minulý rok to bolo majstrovstvo Slovenska, super dlhých trati. Taký národný majster. Takže sme tu znovu kvôli prvej cene zo 17. júna 2018, kedy na národnom preteku Bad Nenndorf pán Slováček v konkurencii 600 chovateľov a 4717 holubov získal prvú národnú cenu. Takže pán Slováček, ja vám strašne gratulujem, som rád, mám to sem blízko, relatívne, takže rád sa sem znovu vraciam a chcel by som sa vás opýtať, aby ste nám priblížili pôvod tohoto holuba. No, pôvod toho holuba, otec z otcovej strany pochádza z môjho dobrého závodníka, ktorý lietal tiež super dlhé trate, čím išiel ďalej, tým bol lepší. Bohužiaľ, holuba som daroval po strate matky tohto závodníka. Som ho daroval nebohému kamarádovi Čuhakovi, čo ďalej neviem, čo sa s tým holubom stalo. Či ten holub žije, alebo nežije, to vám už neviem povedať. Matka mi bohužiaľ uletela, bola to holubica, ktorú som vydražil na dražbe. Bola od Andreja Danklemana. Bola zo superchovného páru a ten pôvod tej holubice bol fantastický. Tá bohužiaľ mi uletela, takže tá chovná pára tohto holuba už neexistuje. OK. Ako ste holuby pripravovali? V roku 2015 ste vyhrali prvú národnú z Goty. V roku 2018 prvá národná z Bad Nenndorfu. Takže je to už akosi nahusto. Takže povedzte nám nejaké vaše... Tá príprava fakticky je tá istá ako v roku 2015. Krmivo používam Mifumu, ktorú som vám vtedy podrobnejšie popísal. A prípravky používam Rowfield. Uh-huh. Nebudem to konkretizovať v tom prvom. Fakticky tam to bolo jasne všetko povedané. Čo pondelok, čo utorok, čo stredu a tak ďalej až do... nasadzované. A to znamená, holub bol pripravovaný tak ako všetky ostatné holuby, či ste tam mali nejaké špecifické prvky? Je medzi tým rozdiel taký, že po prvej 500-ke, teda na prvú 500-ku v oblasti sa svanží dať čo najviac holubov. A po prvej 500-ke si vytipujem 10 holubov, ktorí pôjdu na 700-ku a k tomu ešte dvoch náhradníkov. Keby náhodou sa niečo udialo. Som. A tí fakticky ostávajú 2 týždne doma, a nakoľko sa teda viacej zameriavam na tie dlhšie trate ako na tie krátke, lebo mám takú, by som povedal, mŕtvú doletovú zónu. Doletovú polohu mám mŕtvú, lebo tie holuby cez mňa vôbec nechodia a bývam tak v strede mesta, takže mám najmenšie kilometre a do okolo tých 300 kilometrov tá šanca nejak mať holuby špici tu neexistuje, ale čo sa týka od 500 km hore, tá šanca existuje. Áno. No a tá príprava tých holubov, fakticky tie 2 týždne, ten holub nikam nejde a pripravujem ich, teda ten prvý týždeň po tej 500-ke, tak jak tých ostatných, ktorí pôjdu na tú 300-ku, ale s tým rozdielom, že tí odídu na tú 300-ku a ten holub, ktorý alebo tie holuby, tých 10, ktorých pripravujem na tú 700-ku, tak tí ostávajú doma, ale tí dostávajú celý týždeň fakticky to plné krmivo súťažne, ktoré majú dostávať. Aha, takže tie ostatné vlastne prechádzajú potom na diétu, takže krmíte v budníkoch? Nekrmím v budníkoch, všetko spoločné krmí. To znamená, že keď pondelok sa vrátia holuby z tréningu, tuto, keď ich vypustíte, tak ich rozdelíte na dve skupiny? Ne, práve že tam je, ten týždeň je taký, že ja podmieňujem všetko na tú 700-ku. Takže aj tí holuby, čo prídu z toho závodu, musia mať to isté krmivo, čo tých 10. Aha. A takže... som zistil, že vôbec im to nevadí, že hneď sa krmí takým krmivom aj tí, čo boli von. Aha. Keď dojdu z tej 700-ky a ty zase z 300-ky, lebo v jeden deň sú dva závody,
tak tam už potom zase nasleduje ten týždeň, že prvé 3 dní alebo 4 dní dostávajú ten, ne dietu, ale relax, to ja volám, to, je, to krmivo je s mifumi, tak to dostávajú do pol týždňa a potom už zase dostávajú ďalej to krmivo plnohodnotné, to energy. Dobre, ďakujem. Ako ste čakali holuba 17. júna 2018? Kedy ste začali čakať? Holuby chodili, holub priletel 15 hodín aj 7 minút, rýchlosťou 1417 metrov za minútu. Čo už je taká rýchlosť, že teda by sme tie holuby mohli čakať? A ako ste čakali? No, vždycky odhadujem tak cca hodinu alebo pol hodinu sa niekedy zvyknem trafiť do toho doletu. Nakoľko letím ráno vždycky lovný, tak si to viem vyrátať, že lovný povedzme má 350 km, viem, to je 730 alebo 718, tí holuby došli vtedy, tak som počítal tak, že no na tú diaľku aj z unavenosti holuba by mohli chodiť tak okolo 4. Mm-hmm. No, takže sedeli sme tu, bola tu suseda, švagrina tu bola, kecali sme, a tiež boli zvedavé, že kedy holubia si, ale ja tak čo ja viem, okolo 4, že asi budú chodiť. No ale čo čer nechcel, bolo 5 hodín 6 minút, lebo 7, teda 5, 15, ano. 6, lebo 7, tak nejak to bolo. Naraz holub sadol na výletku. No, tak som bol prekvapený teda, že o hodinu skôr, jak som počítal, že ten holub fakticky došiel, ale už podľa času som vedel, že to bude dobrý čas, lebo ten holub naozaj je kvalitný a som si všimol, že je v obrovskej forme ten holub, lebo keď som trénoval dolcov ráno a večer, tak vždycky chodil posledný. On ešte lieta, on aj koľkokrát sadol a znovu odletel. Tak som tak kutiku duše som cítil, že ten holub pravdepodobne mi aj dobre zaletie, keď sa takoval doma. No a takže my vieme, že vlastne v 2017 ten holub spravil dve špičkové sedemstovky, dva špičkové koeficienty mal. Teraz spravil prvú cenu, ale z národného preteku. Takže čo vás motivovalo k tomu, teda ja pravdepodobne asi viem, čo vás motivovalo k tomu, aby ste ho nasadili aj na ďalší národný pretek 1. júla 2018, teda neviem, bol aj ten národný? Bol aj ten národný. Áno, bol, takže 1. júla 2018, kde bolo 3650 holubov od 446 chovateľov. Čo vás motivovalo k tomu, aby ste ho nasadili? Vrátil by som sa k tomu roku 2017. V tom 2017 bolo v tej majstrovskej trojke na super dlhé trate a mal fakticky, on mal koeficient 5. Z tej trojky mal najlepší koeficient. Keďže došiel teraz z toho 17. júna. Áno. A potom 1. júla, no, to je vlastne odvad. Prvého z tej 700-ky a vyhral. Tak hovorím si, rekunok, vynikajúci koeficient, no nič mi neostáva, musím ho ďalej nasať, lebo jeden koeficient mu chýba ešte, tak má ešte fakticky dve šance. Lenže keď na tom druhom národnom preteku došiel zase špici, došiel tretí z národného preteku, tak samozrejme už mi aj chovatelia volali, aj priateľ chytil mi volaj, že aby som už viac nedal, že to také holuby sa už viac nedávajú. Tak je vidieť, že aj tí holubári, tuto tí kamarádi tiež to sledujú a mi gratulovali teda, že taký koeficient ten holub bude mať. No, super. Ono asi bola prvá škoda, že 17. júna vám po obede nezavolali Číňania, lebo väčšina takýchto holubov v Belgicku hneď po národnom preteku, hneď na druhý deň putuje smerom do Číny. Takže oni zavolajú okolo 30. januára 2019, lebo ten holub má aký koeficient väčku? 6, aj niečo, teraz si nepamätám, takže tak nejak kvečku má tak 6 aj skutočne unikátny koeficient na je to fantázia. To je neskutočný holub, hovorím, a v takej kondícii a v takej forme, ak bol tohto roku, tak to. On aj predtým už fakticky mi dva alebo trikrát, škoda, že tu nemám ten papier, čo si píšem dole tých holubov, však to už bol jeho v tomto roku 7. alebo 8. závod, čo umiestnil. A v tie krátke trate tam tiež mi dvakrát prvý na holubníku doletel, takže
A ako by ste ho opísali, toho holuba, že, na, tak, keď ho máte v ruke? Pred nasadením. Je takto. Ja tie holuby do tej 500-ky som vyvážal dvakrát do týždňa. Takže tie holuby boli perfektne rozletení. Dutý, ľahký, samozrejme v ruky musí byť. Po tých dvoch týždňov ten holub, keď ho idem košovať, tak ten holub naozaj musí v ruke sedieť, jak sa povie. A keď ho odovzdávam komisiu v Dunajskej Lužnej, lebo tam nasadzame na tie 700-ky, teda čo považujem za veľkú výhodu, aspoň nemôže nikto povedať, že ten holub nikde nebol, lebo tam odovzdáte holubov komisii a viac sa o to nestaráte. No a potom tiež z toho dôvodu ten kamarát pošiel za mnou, hovorí, že toto boli najlepšie holuby pripravené na závod, čo držal v ruke. Nemal tak holuby dobré. Ale keby ste tak mali popísať, že je trošku iný ako ostatné, či... Viete čo, tak ti to poviem, Danko, ono, ja tie holuby, keď držím v ruke a dal bych si pásku cez oči, tak ja vám poviem, že mi dávate stále jedného holuba do ruky. Aha, takže rovnako sú. Ja rovnako ich mám tak. A keď príde, čo ja viem, kamarát, príklad Cisárik, a dá mu holuba do ruky, jedného, druhého, tretieho, to ja keby mu dával jedného holuba. Ja mám iný meter na tie holuby, ale kdežto, keď nerad to rozprávam, ale keď prídem k niekomu druhému a dáva mi holubov do ruky, povie mi, no čo, aké sú? No, ja neviem, ja tie holuby až tak nepoznám, ale ja mám iný cit v ruke a inak teda toho holuba posudzujem, jak ty. Jasné. No. Dobre, ako ste oslavili? Jak som oslavil, no ono oslava bola taká, že tu bola na tom potom po tej prvej cene kontrola na toho holuba. No samozrejme, že tu čakali holubári. Napríklad priateľ Sejke, ten na tie 700-ky nedáva, potom ďalší od nás, ktorý je tiež v revíznej komisii. No tak sme trošku samozrejme to tak oslavili, že no ráno ma hlava nebolela, ale bol som trošičku mimo. Od radosti viac menej ako od vínka. Dobre. A ako vnímate celkovo národné preteky, ktoré sa organizujú na Slovensku? Je niečo, čo by ste zmenili? Je to dobré, čo sa týka národných pretekov, že to je rozdelené takto. Je ich aj pomerne dosť, takže každý sa môže zamerať, na ktorý mu vyhovuje. Ale čo som bol prekvapený, do majstra Slovenska, podľa môjho názoru, teraz je to môj osobný názor. Jasné, to len chceme počuť. Ráni sme mali troch holubov na super dlhé trate. Teraz sa to znížilo na dvoch. Ja sa pýtam, z akého dôvodu. Však majster Slovenska musí byť naozaj majster Slovenska. Nemôžeme znižovať. Tí traja holuby, podľa môjho názoru, boli akurát. Keď niekto chce byť majster Slovenska, nemôžeme, čo na rok, alebo tam je do roku 2020 sa by videl, lebo tak nejak. A čo, potom dáme iba jedného holuba do majstra Slovenska? Však keď má byť niekto majster Slovenska, niekto naozaj je. Takže by ste priťažili tie podmienky. Áno, pritvrdil bych. A celkovo ten koncept národných pretekov, že letíme možno od Topolčan po Bratislavu, to boli skôr také, to bol možno, že ten druhý, respektíve asi ten prvý, a potom bol ďalší, ktorý bol od severu až po Bratislavu. No, ako toto vnímate? Tak ono je to tak, že počasie si človek nevyberie. Ono záleží, samozrejme, že kadiaľ ťahujú vetri. Keď tí holuby potiahnú hore, povedzme na Žilinu, tak samozrejme prvé holuby padajú tam. To s tým nikto nič neurobi. A keď zase je severozápadný vietor, tak to sami vidíme, že príklad tá Gota v 2015. Severozápadný vietor Bratislava v tom národnom preteku. Prvých 10 nebo koľko holubov tam bolo, si presne nepamätám. Zoberme si teraz národný pretek, severozápadný vietor, zase Bratislavci tam vyhrali. Zoberme si druhý pretek národný, zase severozápadný vietor, zase Bratislavci špici. A ten tretí, ten už bol iný, takže holuby vyťahli hore a už sa to otočilo. Takže z tej strany, bohužiaľ, počasie si nikto nevybere, treba to brať tak, jak to je. Asi toľko k tomu. Kde by ste sa, keď ste sa mohli presťahovať, kde by ste sa chceli presťahovať? No, keď ste si mohli vybrať tú ideálnu polohu. Ideálna poloha podľa mňa Rusovce z jednej strany a z druhej strany Senec alebo Králova. Lebo holuby buď lietajú z tej strany, alebo z tej strany. Jasné. Takže tam tá špica vždycky je a ešte tie kilometre. Takže tuto by mi pomohlo buď proti vetre každý závod, alebo čo sa týka
trošku také horšie počasie, že teda, aby to bolo o chovateľovi a o holubovi. Niekto, kde býva a kto má aké kilometre, aký vietor mu tam holubov dofúkne. Áno. Asi tak. A ešte posledná otázka. Plány na najbližšie obdobie. No, plány asi ste hovorili v roku 2015, neviem, že chodíte na ryby, takže na najbližší týždeň chytíte veľkého kapra, no, ale holubárske plány. To už mám za sebou, lebo tohto roku som vyťahol aj životný úspech môj. Som mal 10,5 kg kapra som vyťahol, takže asi tak. No a holubárske úspechy, no neviem, ja už čo sa týka toho, môžem povedať, že už asi by som dosiahol všetky. Bol som majster oblasti a keby mi raz neodišli hodiny na dvojzávode, bol by som druhý raz. Vyhral som národný pretek, na olympiáde som mal holuba, teraz zase som vyhral národný pretek, bol som majster Slovenska na super dlhé trate. Ja si myslím, že už tie úspechy. A fakticky v klube, keď to tak zoberiem, od 96. roku som stále majster klubu. Áno. Takže tam, ja si myslím, že už na úspechoch sa nedá čo vylepšiť. My vám držíme palce, ste povedali, že už ste mali holuba na olympiáde. To, áno, bolo, mali, to si pamätám. A teraz vám držíme palce, aby ste ho nie len mali na tej olympiáde, ale aby ste sa z tej olympiády vrátili aj s medailou. No ja si myslím, že taký koeficient tých 6 je nádejný na tú olympiádu, ale pokiaľ viem, Poliaci sú veľkí konkurenti. Nechcem povedať, že sú šibaví, ale môže sa všetko stať. No, veď nevieme ešte, alebo teda momentálne my dvaja tu nevieme, aké sú koeficienty u konkurentov, takže držíme vám palce, aby sa holub najhoršie umiestnil do tretieho miesta, aby ten kov zlatý, strieborný alebo bronzový na Olbrachtovu prišiel. Takže pán Slováček, všetko dobré a veľa zdaru a snáď teda v skorej budúcnosti. Ďakujem.